Bob pokyn. A celé hodiny začali anielici roztriasať nebie z periny, nimi sa zakrývali svety. Keď sme vyšli do ulici, zapaperili sme si šaty. Lež baví nás to, lebo veď nevyhneme sa tomu. Pozrime k lesom. Jediného nie to ni zeleného stromu. Všetko je biele, bieločičké. I kostolný dák bají beže a panenky, čo chodia po uliciach, sú také svieže. Rty majú červené ani v máji a všetko ide peši. Temer, nik na tramvaj. I ženy, že sú pekné, znajú, bo vidno, nenáhlia sa, keď svoju živú krásu okolo seba rozdávajú. Nejedné hlávka ako rúža priknutá je na hrudi muža a preto celá ulica vyzerá jak roztratená kytica. Podvečer na námestí ticho veľký je hluk. Ľudia sa smejú a jedni druhí hrejú očami k ihom. Len na nábreží rieky vidno stáť, kde tu bol a to. Obloky žiaria a cez ich ľadové kvety teplo nám letí.